Takže čaute, už 6. dielu zo serveru Míšovy šílenosti a nic sa Čo? Zase ma tu hejtuje. Rado. No a už to je 6. diel a asi nič sa nezmenilo. Je to pomerne také isté ako od minulé dielu. A hneď to natáčam po sebe. Tento som dokončil a hneď idem ďalší. No takže asi všetko viete, máme jeden dia. Dva. Chod do čestky. A ten je môj a druhý je tvoj. Či ty si ho našiel, či to? Našiel, však tady, čo sme našli tie dva. Aha, no tak už máme dva, dokonca dva. Také nemáte, ne? No, dám toto. A Radko? Idem si počkaj, kde to je? Pecne. Kde to je? Počkajte. Lebo bedne. Čo mi treba? Dáš mi drevo? Prepáč, teraz ešte nemám. Idem to domajnovať. Treba drevo. To je jedno, koľko máš dreva. Proste mi daj nejaké. Dobre, dám ti, nemám žiadne. Mám. 36. No tak mi daj. Stoj. Máš džunglové. A daj mi toto normálne. No, thanks, Mike, tu máš. Ja to ti oputnem, tam máš. Tu je. Tu som ti oputoval. No a čo si to chcem vyrobiť? Tuto je. Pistony! Rado. Počkaj, dám ti pál, ja ti vyrobím pistón. Daj mi všetko, čo na ňo treba a ja ti ho vyrobím. Ja mám 12, možno 12 pistónov. Mám vyrobiť 12? Rado, mám vyrobiť 12 pistónov? Ne, hoď mi veci, lebo ty vyničíš tamto drevo. Ty počkaj, radšej vynič toto tu. Džunglové mne daj naspäť. A vynič toto tu, blbe. Dobre. Počkaj, ja ti ho nakopem ešte. Daj mi, džunglis. Počkaj. No. No dobre, a poď sa prvé vyspať. Dobre, ty už začneš spať, ja idem tu dole. No už poď spať. Prečo mi tak buguje? Čaute, už som sa pripravil na tie dvere pistonové. A našli sme slajmíkov. A našli sme slajmov. A teraz ich Rado kili. No. Big slime. Help. Ten som ja, to je môj obľúbený. Čo, ty si mŕtvy? Idem spať Ty veci. kokos, to slimy sú fakt silný. Neznamená sa náhodou pri mne? Hej, ja viem, kde to je. Dobre, neviem tiež, kde to je. No, Ale dúfam, že sa nám je Aha, ty si nemal skoro žiadne veci. Na nich rukou. Mal som. Neberme veci. No je všetko. Ale ten big bossák, všetko, keď sa ťa Berem chytí, všetko, to ťa že- nepopustí. Tebe zoberiem, lebo ty si mal iba jedno. Dobre, ber. Ale Rado, to sme asi prehnali, ne? Troška. Áno, trocha, hej. No dobre, ja bereme čo? Ne, máme čaka. Všetko zabijem, vykylím. Ty Ide po ňom? Nie, oni zdechli. Máš moje veci, či nie? A tu máš. Zabil som jedného. A ďalší slajmovia z neho padajú. Na toto som zabudol. Ne, vykylil som ich. Tu máš. Ne, prasa, nechod na mňa, nažerte sa jeho. Ne, som vykylil. Ja viem, kde sú. Rado, rýchlo sa za mnou ponáhľaj. Všetky veci sme stratili. Počkaj, tu mám veci. Čo ma zabíja? Slime. A ja viem, kde zdrhli. Proste potrebujem slime boli. Zahradku sa deje. Tam to už bolo. Proste ja tu mám kde veci sa mi tu. Hej, Rado, čo si tu ješ? Daj pauzu, hej, na chvíľu, prosím. No, tak je také. Počkaj. Počkajte, za chvíľu sa uvidíme, aký toto vykylím. Takže čo? No, čaute, už sme tu zás a máme všetkých vykylených slajmikov. Máme už aj lepiace Dobre, pistony. dáš mi veci, len vytvorím novú časku. Ja dám, no, Nemal by proste, si ešte také drevo. a kde to dáme? Hej, drevo by som asi Dáš mi mal veci do mať. čestky. Už vytváram druhú. A je tu druhá čestka.
Mám A drevo. balsmu ešte hlbšie. Ja mám veľa dreva, ja vytvorím českou, ty sa... Lebo si mal veľa môjho. Daj mi. vytvoríme si Ne, slime ešte block, ne. ne? Dobre, poď tu. Daj mi do čestky moje veci. Lebo som ich veľa zožral. A kde máš českou Dva tam? slimeky som mal. Ty si čítal slimek? Ne. Hej, Aha, slimek, hej. ty cheater. No to kde chceš nájsť džungli slima? Ne. No ja ešte idem tak čo spraviť. No daj mi už veci. Ho zabím. Ešte to bol... Hej, ja som mal viacej veci. Ja viem, tam si zober všetko, čo mám. Tak. Dobre, Meč mi daj. Meč mi tam daj. Dobre, ďalej. Dobre, moje. Dobre. Ja ti všetko tam dám. Nie, lopata nie moja. Nie, si nechaj, ja ti tam všetko dávam. Áno. Lebo viem, že ty si sa do Česky vyprazňoval. Čo trepeš? Dobre. Pardon, že vám to až tak To stačí. zdlhávam, ale Dobre. ja idem, keď už. A postav tie dvere, hej. Dobre, to mi daj pistóny, ale budeme... A kde ich chceš? Pistóny sú v čestke, to Nie, je budeme tam, stavať kde nový dom. tanku zahradke, či? Nový dom, dobre. Ale Tak ja idem so s tými vajčiakami, poď mi nakopať kopu šutru. no ja idem bojovať s tými slimami, dosť ďaleko od teba. A aby som mal ďalší slime. Mečík. Ja mám mečík, ale iba kamenný. Wow, slime. Dávaj si pozor. Takto sa tak bojuje so slimami. Ja vám to už stopnem, aby ste sa tu uvidíte, koľko som nás nafidil. Čauko. No a naťažili sme 38 slimov a mňa jeden zabil. No takže sa vyspíme a u ďalšieho videa, no zajtra, u nás to bude pár minút a u vás to bude, čo ja viem, neviem koľko tiež. No takže, čau. Mám už ukončiť? Či? Koľko máme? 7, 10 minút. 10 minút, dobre, tak ešte 3 minúty. A čo budeme robiť? Ja na drevo poď. Drevo. Drevo. Ale iba džunglové. Najkrajšie drevo na svete. Dobre, ja si idem na 38. Mám dobrý nápad, idem robiť si fajný parkour. No tak toto bude... A čo je na parkour na survival? Tak, 4 slime bloky. Iba toto som si chcel vyrobiť, 4 slime bloky. Počúvaj, budem potrebovať 9 slime blokov. Ja mám 4. No, to nevadí, keď už sme cheatli, bo mne sa nechce zabíjať tých slimeov, ale oni sú strašne silní. No. Dobre, no tak hľadáme slime. Vyrobím rebrík. Počkajte, toto som vám chcel ukázať, keď sa tam trafím. Dobre. What the fuck, zombie villager? Vypni zombajdo. Ne. Dobre, Tak. Kde som vyrobil paličky, aj? Som ich nemohol nájsť. Občip. A máme kopu? A toto bude asi špeciál. Dammit! Som mŕtvy, škoda. No tak to budem skúšať, to je sranda. A zase ja som delila, čo si to dal. Že by sme ich mali nekonečno. Tak asi ťa nezabije, že si vyjdeš z domu. A hneď pred domom. Ja chcem turbolezenie, taký jackpack, keby bol v Minecrafte. To by asi každý chcel. Počúvaj, mohli by sme si dať ďalšiu misiu. Dostať sa na ten veľký strom, akurát tam ideš. Výborne, takže na ďalšie video tam budeme určite aj s stromčekom. Čo? Ty si tam putoval reálne? Ne, to tak boli. Vážne. Tesne hodinku. No, tak keď sa do toho trafím, dáte... Ja som žijem. Keď sa do toho trafím, mám 3 pokusy, teraz už to je neposledný, ne? A keď sa do toho trafím, tak dáte 100 lajkov. 100 lajkov. A ja sa do toho nikdy netrafím, do prdele.
Ale rado sa nepočítaj. Nie. Nie! Dobre. No, a keď sa do toho trafím, dáte 100 lajkov teraz. Hej? OK. Jej, dáte iba 99, nerobím srandy. To je no, koľko dáte. A mne dajte 25 a budem šťastný a zdravý. No a teraz do toho skočím posledný raz. A na špeciáli, to bude 10. epizóda, tak si dáme kto... 9. No, 9. 10. Nie, 9, lebo je to krajšie. Dobre, 9. 9. epizóda, kto sa prvý do toho trafi a koľkokrát každý má... Ne! Musím jumpnúť, žiem ako na to. A Ráda, ty toto nenič, ty mi ničíš môj strom, vej. Však tam bude takéto ten strom, ja ti to robím. Dobre, koľko máme? 11 minút, to už by sme mohli, nie? Kašlem na to. No, ešte jeden raz skočím a ukončíme. Poď. Je ovca! Jo, som tam! 88 ovca. No dobre. Takže ja sa s vami ľúčim, majte sa stále dobre naladené. Ďakujem aj si mistra, aj každého youtubera. To a čauky, busy, fusy. Takže čau. Čau. Te teraz.